Dnes si predstavíme Nikon Coolpix B500, ultrazoomový kompaktný fotoaparát a jeho potenciál využijeme na streche Michaľskej brány. Takýto fotoaparát využijú hlavne takí tí mestskí turisti, ktorí potrebujú nafotiť naozaj všetky možné scény v meste a práve preto sa teraz nachádzame na veži Michaľskej brány, kde môžete nafotiť naozaj krásny, široký záber mesta, týchto striech, to je veľmi fotogenické. A zároveň môžete krásne priblížiť či už nejakú väžu, nejaké hodiny, televíznu väžu, alebo takisto nejakú scénu, ktorá vás nejakým spôsobom zaujíme v meste. A s jedným fotoaparátom urobíte komplet všetky zábery, ktoré vás nejakým spôsobom zaujmú. Fotoaparát je napájený na 4 tužkové batérie a niekto by povedal, že to je dosť nevýhoda. Musím tie baterky stále meniť, musím stále nejakým spôsobom zháňať, kde ich kúpim a tak ďalej. Ale v konečnom dôsledku to je výhoda, pretože tie baterky sú v podstate všade dostupné, celosvetovo dostupné. A bol som naozaj prekvapený po 2 dňoch fotenia. Ten fotoaparát dokonca nehlásil slabšiu baterku. Tie baterky boli stále takmer plné pri používaní pomaly 2 dní. Tlačidlo na natáčanie videa je priame na zadnej časti fotoaparátu. Taktiež tam klasická možnosť fotenia makrozáberov po jednom stlačení kruhového vodiča. Stlačíte makro a môžete dokonca fotiť 1 cm od objektu. Takže tie makrozábery sú naozaj na veľmi dobrej úrovni. V hornej časti máme stereo mikrofón, taktiež možnosť vyklapať blesk, ktorý si môžete prisvetliť potom nejakú scénu, ktorá je možno trochu tmavšia. A taktiež výborne pracuje aj v interiéri, kde môžete fotiť naozaj slušne široké zábery, možno na miestach, na nejakých oslavách, alebo nejakých národných párty, alebo dovolenkách, alebo niekde, kde potrebujete naozaj obsiahnuť širší záber, tak 22,5 mm je naozaj v dnešnej dobe naozaj štedrý, široký záber. Pri točení videa, alebo videosekvencií, taktiež umožňuje používať toto bočné tlačidlo na zoomovanie a je to z dôvodu toho, že pokiaľ máte fotoaparát v ruke týmto spôsobom a zoomujete len týmto tlačidlom, tak tie videosekvencie sú častokrát úplne roztrasené, rozmazané a to tlačidlo umožňuje pevný úchop toho fotoaparátu a plynulé menenie ohniskovej vzdialenosti. Taktiež v tomto fotoaparáte máme veľmi zaujímavú funkciu, ktorá sa nachádza hneď vedľa toho tlačidla zoomu a je to funkcia, ktorá po jej stlačení ukáže a orámuje tú časť, ktorá bola nazumovaná. Aby sme nejakým spôsobom vedeli, ktorá časť tej scény sa nachádza okolo toho orámovaného, nazumovaného objektu. A to nám vlastne uľahčí komponovanie toho záberu. Taktiež sa vo fotoaparáte nachádza výborná funkcia, ktorá sa nazýva Snap Bridge. A je to funkcia, ktorá sa dá nainštalovať do tabletu alebo smartfónu. A po nainštalovaní môžete fotografie priamo zdieľať po odfotení z fotoaparátu. To znamená, že odfotíte fotku a hneď môžete tú fotografiu preniesť či už do tabletu, do smartfónu a v momente ju môžete zdieľať či už na Facebooku alebo na Instagrame. Nikon Coolpix B500 nemá žiadne manuálne nastavenia. To znamená, že musíte sa plne spoľahnúť na tú automatiku, ktorá naozaj ale pracuje veľmi slušne. Vyváženie biele je úžasné, naozaj tam ťažko nejakým spôsobom niečo vytýkať. A sú tu aj nejaké prednastavené scény, ktoré som použil iba raz. Je tam taká zaujímavá funkcia, odfotíte jednu fotografiu a ďalšie 4 fotografie ten fotoaparát odfotí sám v rôznych farebných podaniach a potom si môžete vybrať, ktorá z tých fotografií je možno pre vás zaujímavá. Tento fotoaparát by som odporúčal hlavne ľuďom, ktorí radi cestujú, či už do zahraničia ku moru, alebo po horách, alebo taktiež pre ľudí, ktorí obdivujú mestskú architektúru. A výborná vec je v tom, že z ruky odfotíte na plnom objektíve 900 mm naozaj ostré fotky. A to je z dôvodu, že vo vnútri funguje naozaj kvalitná optická stabilizácia obrazu.